Warren Buffett ide každé ráno do McDonaldu vraj a dá si tam hamburger nejaký a kolu vraj, číta nejaké noviny a to je jeho vlastne ranná rutina. Ale existujú aj väčšie extrémy, o ktorých tie si možno počul. Ráno vstanem, potom idem si dať také a také dýchanie, potom toto a toto zjem, ja im tie rutiny proste neverím. Ja chápem, že sú to nejakým spôsobom úspešní ľudia, ktorí to hovoria, ale pravda je taká, že na ceste za tým úspechom, aspoň ja to tak mám, že keď študujem nejakých úspešných ľudí, tak ja nepozerám na ňo, že čo robí teraz, keď už má všetko, čo chcel. Ale ja pozerám na to, že jak sa správal vtedy, keď to ešte nemal. Vieš, mňa bavia tie príbehy, kedy Kobe povie, že ráno som vstal, išiel som trénovať, potom som išiel odprevadiť dceru do školky, potom som zase išiel trénovať. On povedal, že keď všetci basketbalisti budú trénovať 2-krát denne a ja budem trénovať 3-krát denne, tak budem mať o 7 hodín minimálne viacej tréningu za týždeň, o 30 hodín tréningu za mesiac, o 365 hodín tréningu za rok a takým spôsobom, že vlastne dokáže hravo dobehnúť všetkých. No ale ja si myslím, že Kobe, tak jak rozprával, tak robil, dostal sa za jedného z najlepších basketbalistov na svete. Takže nikdy neverím tým rutinám, jak hovorím, kedy niekto ráno stane a ide meditovať, potom ide robiť stojky na ušiach, potom ide, neverím tomu. a vôbec ma to nebaví počúvať. Hlavne, keď začneš čítať nejaké sebarozvojové knihy, tak tam je presne to. Ja som sa stal úspešným preto, lebo som si začal umývať zuby ľavou rukou. Nemyslím si, že to je ten dôvod, hej? Realita je podľa mňa taká, že úspešný človek na začiatku musí trpieť. Ale každý úspešný sa to snaží tú svoju cestu prezentovať väčšinou tak sexy. Preto milujem rap ako hudobný žáner, lebo väčšinou tí umelci mladí celú svoju cestu nejakým spôsobom dokumentovali pomocou tých pesničiek, ktoré majú. A je fakt sila, keď si pustíš Eminemovú pesničku, napríklad 8 míla, ako rozpráva o tom, že sedí s chlapcami na schodoch a modlí sa preto, aby nemusel robiť klasickú prácu. Silné, keď si to pustíš teraz s odstupom času. A tých pesničiek je veľa, Jay-Z tiež. Akože je pravda, že on bol drogový dealer, potom už keď prišiel do hudby, tak už mal peniaze, ale prvý miliardár, vieš, a typek z geta, čo nahrával pesničky o tom, že nemal čo jesť, neviem čo, a teraz sa dostal vysoko. No ale to ti tým chcem povedať, že v hudbe je to krásne zdokumentované. V nejakom motivačnom videu to nie je takto zdokumentované. Tam fakt ľudia povedia, že hej, niekedy to bude ťažké, ale vtedy sa nemôžeš vzdať. Kamo, to sa ti hovorí. To sa ti hovorí, keď nemáš jak zaplatiť nájom, nemáš čo jesť, máš to, čo on povie, hej, s prepáčením, ty proste chceš prežiť, ale okrem toho presne máš tú myšlienku, že nechcem robiť prácu, ktorá ma nebaví, chcem sa živiť tým a tým a tým, každý to máme inak. Mňa osobne najviac v živote zatiaľ motivuje príbehy úspešných ľudí, ale nie teraz ich sledovať, jak sú hore, ale tu ich cestu, ako sa hore dostali. Takže ja ti silno odporúčam tie biografie, ako je Mamba Mentalita, to je od Kobeho Bryanta. Ale otázka teda je, ktorú si aj ja sám stále pokladám, hej, nikto nie je dokonalý, kto je klame, na sociálnych sieťach to vidíš najviac, že každý tam je dokonalý, že ako by teda mala vyzerať nejaká rutina, aby sme nejakým spôsobom uspeli. Úspech beriem, že kariérne, v zdraví, možno aj potom v budúcnosti v rodine. Ja si myslím, že najúspešnejšia rutina na začiatku je teraz, keď sme mladí, máme najviac energie, to musíme rezať čo najviac, hej? Týmto sa riadím, že od 20 do 30 to musím sekať, ty kokso, žiadne výhovorky. Od 30 do 40 už trošku môžem povoliť, hej? Už trošku môžem povoliť, už som si odbil tú 20-30, no a potom po 40 ja si predstavujem, že tam už fakt doslova, že robíš čo chceš, až by som povedal, že sa musíš nejakým spôsobom zabaviť, lebo keď si celý čas makal, aby ti z toho nepreplo potom, hej? Možno sa pozriem na toto video o 20 rokov a poviem, že Dominik, ale takto to teraz vidím. V tomto období vidím, že najdôležitejšie, na čo je sa zamerať, je leverage, to znamená pakový efekt, to znamená, keď budem pracovať v klasickej práci a dostanem každý mesiac jednu výplatu a každý mesiac, každý deň prídem domov z roboty, pozriem si telku, idem spať, idem do roboty, pozriem si telku, idem spať, tak absolútne nijak sa neposuniem. A ten čas, ktorý tam dávam, tak doslova predávam.
No a preto som sa čo najskôr snažil nájsť nejaké odvetvie, nejakú prácu, v ktorej nielen, že budem dostávať zaplatené za prácu, ale hlavne sa v nej budem môcť zlepšovať a v budúcnosti budem môcť dostávať zaplatené viacej. Vždycky hovorím, že buď budeš mať viacej klientov, alebo lepších klientov. Zobrať si svoj čas, hej, máme, ja neviem, 24 hodín denne, 8 hodín spíš, neviem čo robí zvyšné hodiny, ale tie hodiny, ktoré dávaš do práce, sú ľudia, ktorí pracujú fakt, že iba 4 hodiny, sú ľudia, ktorí 8, sú ľudia, ktorí zastávajú 12, Elon Musk podľa mňa aj 16 ťahal, ale pointa je tá, že keď máš 4 hodiny, 2 hodiny popri práci, tak tie 4 hodiny alebo 2 hodiny sa snažíš využiť čo najviac. Keď uvediem príklad, mám profil na Instagrame, chcem ho rozrásť a ja už viem, že keď pridáš iba storku, no tak storku neuvidia noví ľudia. A keď pridáš príspevok uvidia noví ľudia. Takže nebudem vkladať čas do storiek, lebo viem, že neoslovím, keď je môjim cieľom získať nových ľudí, tak nebudem vkladať všetok čas do storiek, ale budem ich vkladať do tvorby príspevkov. Keď chcem získavať klientov, tak nebudem vkladať všetok čas do tvorby, ale budem vkladať väčšinu času do oslovovania a tvorbu budem brať len ako takú vizitku, alebo ako také, že keď si niekto klikne na môj profil, zistí, že on sa do toho vyzná a vtedy ma buď sám osloví, alebo keď ho ja oslovím, tak je väčšia šanca, že ma bude počúvať. Takže keby som mal dať pointu na dnešné úplne random video, tak je tým, že never úspešným ľuďom ich úspešné rutiny, lebo keď začínali, tak ich rutina vyzerala oveľa inak, ale pravdepodobne by si ju nechcel vidieť, lebo to nebolo také sexy, nebolo to také pekné. Pravdepodobne si umývali zuby stále pravou rukou s tým, že ani meditácie asi neboli. Som sám zvedavý, čo z tohto videa vypadne. Vždycky opakujem v svojich YouTubeových videách, píše mi tu veľmi málo ľudí. Nikto ma tu nesleduje zatiaľ, takže keď mi napíšeš komentár, prečítam si ho, uvidím ťa a poteší ma to. Díky moc, čau.